Ahojte diváci, dnes prichádzame s ďalším videom, v ktorom budeme riešiť bezúdržbové nátery. Preto som si tu dneska prizvala aj Tona, ktorý je odborníkom v tejto oblasti a má viacej ako 20-ročné skúsenosti. Pracuje pre renomovanú značku Adler, ktorá sa zaoberá technickou podporou, distribúciou a výrobou takýchto náterov. Takže vítame ťa tu dneska, Tono, ahoj. Ahoj, ďakujem. A za e-farby som tu ja, Alžbeta Mášová. E-farby sú internetoví špecialisti na farby. Máme najširší sortiment farieb, olejov a lakov na slovenskom internete a taktiež poskytujeme poradenstvo. Takže tou dnešnou témou bude bezúdržbové nátery. Málo kto vie, čo si pod týmto pojmom predstaviť, ale hlavnou výhodou je hlavne to, že ich nemusíme tak často obnovovať. Takže môžeme sa teraz o tom ďalej porozprávať. A začneme asi tým, že prečo teda použiť takýto bezúdržbový náter. Prečo ho použiť? Spotrebiteľ, ktorý ide niečo natierať, čo sa týka dreva, ten hlavný dôvod je asi preto, že je to typ náteru, ktorý z dlhodobého hľadiska netreba tak často ošetrovať ako bežné typy náterov. No a na čo všetko môžem použiť takýto bezúdržbový náter? Ten náter sa dá používať na rôzne typy výrobkov alebo prvkov, ktoré si ľudia vyrábajú bežne v domácnosti alebo v stavebníctve alebo pri bežnom používaní. To hovoríme, dajme tomu, o vyvýšených záhonoch, balkónoch, drevených fasádach, plotoch, veľa altánov a rôznych iných vecí, ktoré si ľudia z dreva vyrábajú. A čo je podľa teba najväčší problém pri starostlivosti o takéto drevo? Najväčší problém pri starostlivosti o drevo je to, že tí ľudia sa z dlhodobého hľadiska nestarajú o to drevo tak, ako by bolo treba. A vlastne druhá strana veci je tá, že nie správne pripravia to drevo na daný typ povrchovky, ktorú idú to drevo ošetrovať. A ako musí byť pripravené to drevo, aby to bolo teda správne? Najlepšie a vlastne hlavným takým dôvodom, ako pripraviť, je, aby bolo to drevo dostatočne vysušené. Pokiaľ kupujú nejaké surovejšie drevo, tak aby to drevo malo v sebe vlhkosť maximálne niekde okolo 15-17%. A po druhé je dobré, aby to drevo bolo správne nabrúsené alebo pripravené na ten náter. Čím hrubší brus na tom dreve samotnom, tým tá prilnavosť tej povrchovky na ten daný podklad je lepšia a tak povedz aj trvácenejšia. Aký je teda hlavný rozdiel medzi tými bežnými nátermi a týmito bezúdržbovými nátermi, keď si porovnáme bežnú lazúru, lak alebo olej s touto lazúrou? Hlavný rozdiel je ten, že bezúdržbové nátery majú o moc dlhšiu dobu životnosti do ďalšej renovácie. Keď to zoberiem z praktického hľadiska, bežné typy tenkorských lazúr sa zhruba udržujú čo 4-5 rokov, by sa mal spraviť jeden korekčný náter. A u týchto bezúdržbových fasád si myslím, že alebo bezúdržbových náterov sa tá doba predĺžuje niekedy až o násobky alebo násobok tej doby. A na aký typ dreviny teda môžem použiť bezúdržbový náter? Typ dreviny u nás sa najčastejšie používa smrek, borovica alebo smrekovec. Toto sú asi najčastejšie dreviny, na ktoré sa tieto typy povrchových používajú. Je vhodný aj na pochôdzne plochy, keby sme to chceli dať napríklad niekde na terasu alebo na schody a podobne? Nepoviem, že nie, ale nie je to taký ideálny prípravok na povrchovú úpravu drevených fasád. Na to sú určené iné typy výrobkov, ktoré sú priamo určené na terasy. A môžem to použiť aj na exotickú drevinu? Použiť na exotickú drevinu je to taká polemika, ale skôr by som na tú exotickú drevinu použil iný typ výrobku. Môžem použiť bezúdržbový náter aj na staré drevo, ktoré je už niečím natreté? Dá sa použiť aj na staré drevo. Veľa záleží od toho, či ten povrch, ktorý chceme upraviť, je dostatočne homogénny alebo dostatočne tie lazúry alebo tie povrchovky, ktoré sú už na tom dreve natreté, či majú takú dostatočnú húževnatosť alebo prilnavosť na tom dreve, aby nám ten náter, ktorý na to dáme, z toho dreva nešiel dole.
ideálnejšie, pokiaľ chcú ľudia docieliť, aby mali povrch v tom danom otieni, v ktorých sa tie bezdržbové nátery robia, čo sú, dajme tomu, tieto 4 otiene, aby dosiahli tie otiene, tak vtedy je ideálnejšie to drevo vyčistiť úplne do surova a previesť ten nátier na komplet celý, ale nevravím, že sa to nedá spraviť aj obnovením toho náteru, čo tam bol predtým. Takže tie varianty sú viaceré. Aký je teda správny postup pri natieraní? Správny postup je taký, že to drevo si treba dostatočne pripraviť a nabrúsiť a spraviť prvý deň jeden nátier, nechať ten nátier odpariť alebo vyschnúť v rámci nejakých 12 až 24 hodín, pokiaľ je dobré počasie a vlhkosť, a naniesť druhý nátier a tým pádom končíme. Je potrebné použiť aj impregnáciu? Po tieto typy nátierov netreba používať impregnáciu, nakoľko už v sebe obsahujú biocidné zložky. Koľko tých nátierov mám tam vlastne dať? Väčšina výrobcov odporúča teda 2 nátery, je to aj v tomto prípade koľko? Hej, je to vlastne, odporúčajú sa spraviť 2 tie nátery v rozmedzi 12 až 24 hodín. A pokiaľ by sme to potom už, dajme tomu, z dlhodobejšieho hľadiska išli už ošetrovať a po, dajme tomu, x rokoch, tak stačí potom spraviť iba jeden korekčný nátier. A čím aplikovať? Nám to aplikovať nejakým štecom alebo na väčšie plochy nejakým valcom, alebo niekto je fanúšik aj striekania, takže čo by si odporúčal? Najlepšia taká varianta je použiť správny štetec na takéto typy nátierov, takže ideálnejšie je to spraviť štecom. A aký odtieň teda aplikovať? Odtieň záleží od typu dreviny, ktorý zvolím, ale tie odtiene sú základné 4, ktoré sa vyrábajú v tomto základnom prevedení. Sú to 2 odtiene našedlé alebo jemne strieborné a potom sú 2 odtiene imitácia starého dreva, kde je možno zároveň tie odtiene aj trošku zjemniť, ale základ sa robí v tých 4 odtieňoch, ktoré som tu uviedol. A ako to môžem zjemniť? Zjemniť máme na to bázu bezfarebnú, ktorou riediš určitým pomerom ten hotový výrobok, ktorý je v tom danom otieni, takže tým pádom si môže zjemniť ten otieň. A čo keby som ten bezfarebný nátier chcela použiť čisto bez vlastne pigmentu? Toto není vhodný nátier, čo sa týka bezfarebnej úpravy. Je to vlastne, tá bezfarebná varianta je len na zjemnenie toho otienia, nie na bezfarebnú úpravu. Na bezfarebnú úpravu sa používa iný typ výrobku. U nás e-farby máme vlastne 2 typy týchto bezfarebných nátierov. Jeden je Adler Pulex Silverwood, ktorý je toto. A potom máme ešte lignový platín. Vieš nám povedať, aký je medzi nimi rozdiel? Rozdiel medzi týmito 2 výrobkami je taký, že jeden sa robí na rozpušťatlovej báze, ako je, dajme tomu, Pulex Silverwood, a potom lignový platín je na vodoriediteľnej bázi a sú to, tak povediac, dosť podobné výrobky, čo sa týka kvalitovo. A čo sa týka trvácnosti, takisto. Takže tam si myslím, že nie je medzi nimi rozdiel. Jediný rozdiel je ten, že jeden je robený na rozpušťadlovej báze a druhý na tej vodoriediteľnej. A na záver, máš nejakú praktickú skúsenosť s týmito farbami? Sú s nimi tvoji zákazníci spokojní? Myslím si, že tých zákazníkov je nespočetné množstvo, s tým, že spokojnosť je, myslím, na vysokej úrovni tým, že prišla doba, kedy ľudia začali používať tieto typy nátierov a prichádzajú, tak povediac, nové nápady, nové idei, či už architektov alebo ľudí, ktorí sa o to drevo ako také nechcú moc starať alebo chcú mať takú dlhšiu dobu voliteľnosti tej ďalšej údržby, tak sú si, myslím, že veľmi spokojní. Tak ďakujeme ti za dnešný rozhovor, za to, že si dneska ako nám prišiel, dal nám tieto tipy a rady. A pre vás, diváci, ak by ste mali nejaké ďalšie otázky, môžete nám volať na telefónne číslo 041 202 8892 alebo nám môžete napísať na špecialista@efarby.sk, kde nám poradí náš odborník na farby Martin. A ak by ste mali záujem o tieto bezúdržbové nátery, tak si ich môžete rovno zakúpiť na e-shope www.efarby.sk. Tak prajem pekný deň, dovidenia. Dovidenia.